Paráda, super, Carlos jednotka. A teraz cvik s názvom nulová príťažlivosť. Šup. To znamená, že na tomto mieste zemská gravitácia nefunguje. Peon zastojí na jednom mieste. Potles pre Mauricia. Paráda. Teraz počúvajte, poďte trošku dozadu, pretože idete na iný bezpečnejší cvik s peonzou, cvik, ktorý sa volá samovrah. Samovrah, tak pozor, máme tu dosť vysoko. Tak, Carlos a samovrah. Potles! Veľký potles pre Carlosa. Tak, nepočúva peonza, ale počúva. A teraz jedno dievča a jeden chlapec, ktorí ešte nemajú peonzu. Kto nemá peonzu? Mauricio, vyber chlapca. Máme dievča, máme chlapca. Vyjde čas na každého, nemusíte sa báť, každý bude súťažiť. Budete musieť urobiť ten najjednoduchší cvik, to znamená